Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy.
Zjavila sa dobrotivosť a vľúdnosť Spasiteľa, nášho Boha. Kristus sa nám narodil, poďme a klaňajme sa. Tak ako kedysi pred 800 rokmi sa v Gréčiu zišli ľudia z rôznych končín i z miestnych usadlostí, aby spolu so svätým Františkom inscenovali scénu betlehemských jasiel, tak aj my dnes sme sa tu zišli na oslavu Boha, aby sme mu slovom, piesňou, hudbou poďakovali za všetky dobrodenia, ktoré nám vo svojom nekonečnom milosrdenstve uštedril. Dal nám syna Ježiša Krista, ako píše svätý Ján. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Nuž započúvajme sa do slov, piesní a kontemplujme narodenie betlehemského dieťaťa. Želám vám, aby sa znovu a znovu malý Ježiško narodil v našich srdciach a plnili sme tak poslanie, ktoré nám každému pri našom narodení Boh dal. Vo vianočnom období sú jasličky nielen ozdobou našich príbytkov a kostolov, ale aj výzvou, aby sme dali miesto Kristovi vo svojom živote a často sa mu klaňali. Môžete sa snáď niektorí opýtať, prečo narodenie malého Ježiška vzbudilo toľko pozornosti a nadšenia v Betleheme, Jeruzaleme a neskôr na celom svete. Jedným z dôvodov je skutočnosť, že toto malé chudobné dieťa uložené v jasličkách bolo už od stáročí predpovedané prorokmi, ktorí tak ako prorok Izaiáš už 700 rokov pred narodením Krista predpovedali tieto udalosti. Rozte nebesia a oblaky pršte spravodlivého. Otvor sa zem a vydaj spravodlivého. Raduj sa, dcéra Sionská, plesaj, dcéra Jeruzalemská. Hľa, prichádza tvoj kráľ ako vykupiteľ. Ó, koreň Jeseho, ty stojíš ako výhonok pre národy. Králi pred tebou zatvoria ústa a
a pohania ťa budú vyhľadávať. Príď a vyslobod nás. Nemeškaj. Vstaň a zasvied, Jeruzalém, veď prišlo tvoje svetlo a sláva Pánova sa zaskvela nad tebou. Lebo hľa, tma pokrýva zem a temnota národy. Ale nad tebou sa zjavil Pán a jeho sláva sa zaskvela nad tebou. Kráľovia társky a ostatní prinesú mu obety. Kráľovia Arábie a Zosáby donesú mu dary a kláňať sa mu budú všetky národy zeme a všetci králi mu budú slúžiť. Chodila Mária po údolí svete, nosela synáčka v svém drahém živote. Nosela synáčka v svém drahém živote. Išla od domu ku domu, pre tvrdosť ľudských srdc nenašla nocľahu. Pre tvrdosť ľudských srdc nenašla nocľahu. V chudobnej maštalke tam si nocľah našla, tam aj porodila svojho synačka. Tam aj porodila svojho synačka. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali: Poďme teda do Betlema a pozrime, čo sa stalo, ako nám oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Šťastia Bože daj. Pán Boh daj dobrý, veselý, tohto domu hospodárovi. Prišiel som sa opýtať, či vám radosť urobíme, keď vám zväz veľkú zvestujeme, že sa nám tej noci Ježiško narodil. Sem pastieri, sem do Betléma, darujte dary, aké mu treba. Kus syra dobrého i mliečka sladkého. Darujte jemu, Pánu našiemu. Pochválen Pán Ježiš i Márie meno. Z dňoch týchto sviatočných budíš pozdraveno. Po celé kresťanstvo v dňoch týchto sa chystá hlaslaviť pamiatku narodenia Krista. Večná vec je teda, aby sa to dialo, čo sa niekdy v skutku Betleheme stalo. V meste Dávidovem, kde sa popis robil, ako sa Kristus Pán, Spasiteľ narodil. Oh
Pane, hlas môj dvíham ku trónu Tvojemu, lebo si deň pridal k životu mojemu. Rozmnožil si zasa staré veky moje, nechal ma požívať ešte dary Tvoje. Hľa, stojím nad lôžkom pokoja večného a v Tvojej moci je, či zas vstanem z neho. Glória, sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Vstávajte, pastieri, niekde horí, veľké svetlo ožaruje náš kotár. To sa ti len iste snívalo, jak si zadriemal. Jaj nás na pokoji, to sa ti len niečo zdá. Ak sa mi počalo dobre spať a počalo sa mi niečo zdať, že vtáčky spievajú, kukučky kukajú na salaši, čo sa to za spevy vykonávajú, že sa všetky lesy rozliehajú. Na môj milú pravdu dokázal som, halenu aj krpce potratil som. Na môj milú pravdu dokázal som, halenu aj krpce potratil som. Stavaj, že ty, Ďuro, a iď veselé, daj pozor na ovce pri Betleheme, by nám sa do noci nerozehnali. Jahničku aj capka nezlapeli, by nám sa do noci nerozehnali. Jahničku aj capka nezlapeli. povedaj ty, Kubo, kde sú ovce, kde sa nám podeli ze salaše, a zda nám ich oci rozehnali, barany s kozami potrhali. Jazda nám ich oci rozehnali, barany s kozami potrhali. a valasy halienky Obliekajú, gajdi také krpce sebe berú, valasy dolu kopcom hajdukujú, ovečky za nimi poskakujú. Valasy dolu kopcom hajdukujú, ovečky za nimi poskakujú. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Čo sa mňa bojíte? Čo trápite seba? Hľa, veľkú radosť prinášam vám z neba. Lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúci národov od Boha učiteľ. Pospiechajte teda rýchlo k Betlemu a dajte vo spolok česť a chválu jemu. On prinesie pokoj, dobrej vôle ľudu a všetky národy v ňom spasené budú. Nech vám to poznanie slúži na znamenie. Nájdete pachoľa v jasliach uložené. Dieťatko maličké, zavinuté plienočkami, tak úboho ležať medzi hoviatkami. Nebojte sa, pastieri, veď tu, na vašom salaši, narodilo sa dieťa, Pán neba i zeme. Vstaňte a choďte ho vrúcne privítať, veď dieťa sa prišlo vám chudobným darovať. Pastieri, poďme teda pozrieť na tie divné veci, ktoré sme anielskej rozumeli reči. Pre dieťatko malé zeberme mlieka a pre matku jeho žinčice a syra. A ja mu zas veznem tie malé hrdličky, krásnu pišťalvočku, dám mu do ručičky. Ja zás vezem gajdy a zahrám mu na ne, aby chutne ležel na tej tvrdej slame. Však ale, synkovia, by obety naše boli milému, musí srdce naše plné byť pokory. Plné milosti, plné lásky k Bohu, plné pobožnosti. S takým teda srdcom poďme Betlehemu
a našu poklonu učiňme tam jemu. Vítaj nám, Ježiško, od dávna čakaný. Ty si prišiel svet spasiť, od Boha poslaný. A ja tu pred tebou padám na kolená, abych bol účastný tiež tvojho spasenia. Ja sa zas utiekam, o Spasiteľu drahý, byča som obsiahol tiež ten život blahý, ktorý si zvestoval, prišiel k nám z vysosti a sebou priniesol tak mnohé milosti. A ja sa tiež teším nad príchodom tvojím, tebe sa odávam celým srdcom svojím. Neodchádzaj od nás, zostaň medzi nami. Buďme spolupásť, ovce pod horami. Bár svojim životom stojím už pri hrobe a predsa sa teším tej svojej starobe. Že som sa na svete dožil tej radosti, po ktorej som túžil od svojej mladosti. Šťastlivé sviatky.
sviatky, hody, aby ste nepili pálenky ani vody. Len vínko a rozolíš, tak milý hospodár si rodinku pri zdraví udržíš. Pochválený buď Ježiš Kristus. S Bohom! Keď sa začias kráľa Herodesa v judejskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu a pýtali sa: Kde je ten novonarodený židovský král? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul král Herodes, rozrušil sa a celý Jeruzalem s ním. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vyzvedal sa od nich, kde sa má narodiť Mesiáš. Oni mu povedali: v judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, v judejskej krajine, nijako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Tu si dal Herodes potajomky zavolať mudrcov a podrobne sa ich povypytoval, kedy sa im zjavila hviezda. Potom ich poslal do Betlehema a povedal: choďte a dôkladne sa vypytujte na dieťa. Keď ho nájdete, oznámte mi, aby som sa mu aj ja šiel pokloniť. Oni kráľa vypočuli a odišli. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou. Padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary: zlato, kadidlo a mirhu. Uvideli tria králi, hviezdu jasnú, neváhali, vydali sa na cestu, kde ich jasná hviezda viedla, celý vidieť svojho kráľa. Z Dávam ti kúsok zlata na znak toho, že si ty kráľom srdca ľudu svojho. Ja zas mirhu ti dávam, Ježiško náš, na znak mučenia, čo ty pretrpieť máš. Ja kadidlo z lásky ti tu podávam, to znak veľkého kňaza, tým úctu vzdám. A keď vo sne dostali pokyn, aby sa nevracali k Herodesovi, inou cestou sa vydali do svojej krajiny.
Na Vianoce oslavujeme nielen narodenie Boha, ale aj jeho veľkú lásku k nám. Jeho láska je tým najväčším darom pod vianočný stromček pre mňa, pre teba, pre nás všetkých. Preto sa radujeme a oslavujeme Boha. Preto tu pred oltárom v Terchovskom kostole pri jasličkovej pobožnosti a Ježiškovej kolíske hrajú scénky a spievajú koledy desiatky muzikantov a spevákov už takmer 50 rokov. Aj dnes sme sa tu zišli, nie len z Terchovej, ale aj z okolitých dedín, miest, ba aj hlavného mesta na túto už tradičnú jasličkovú pobožnosť. Preto sebe i vám želám, aby sme otvorili srdce a prežili tieto Vianoce ako oslavnú modlitbu, ako ďakovnú modlitbu, keď Boží syn sa rozhodol narodiť ako slabé dieťa v chudobnej maštálke. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Teraz sa rozídeme do svojich domovov, k rodine, medzi bratov a sestry. Prežívajme každý deň Vianoce, ako hovorila svätá matka Teresa. Nech ktokoľvek, koho príjmete, od vás odchádza lepší a šťastnejší. Vyprosujem požehnané a pokojné vianočné sviatky každému jednému z vás, ako aj radosť z Božieho narodenia. Amen.
Čo ja chudobná som ti priniesla, malý svetrík štrikovaný, z ovčej vlny upletený, z lásky ti ho dám, ty nás neba dar. Malý svetrík štrikovaný, z ovčej vlny upletený, z lásky ti ho dám, ty nás neba dar. Kristus Pán Betlémem. Položený je v jasliach na sláve. Hej, slama, slama, premila, nikdy si tak šťastná nebola. Hej, slama, slama, premila, nikdy si tak šťastná nebola. Prorokovali zdávna proroci,
tela. Všetkým národom dieťa zjavila. Hej, hviezda, hviezda, prebila. Nikdy si tak jasná nebola. Hej, hviezda, hviezda, prebila. Nikdy si tak jasná nebola. Prišli sme k vám na koledu s dobrou novinou. Pastierkovia ženú stáda našou dolinou. Svet je v zlate celúčky, spievajú sa pesničky, že vraj zlaté nad Betlehemom svietia hviezdičky. Pri Betleheme na Sáši, tam sa ovce dobre pasí. Poďme aj my, bratkové, na ostrožky zelené. Budú sa nám ovce pásti, budeme si ohne klásti. Môžeme si poskočiť, kijačikmi zatočiť. Povedzte nám, pastuškovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci odbehli. Videli dečatko, krásne pachoviatko, navozené Betleheme. Videli dečatko, krásne pachoviatko, narodené Betleheme. Vám čo otec tomto povedal, ja by som bol s vami tatil, keby to bol znal. A nevyspievali nám oznamovali, kde sa Kristus narodí. A nevyspievali nám oznamovali, že sa Kristus narodí. Narodil sa Ježíšek, ušíme mu kožušek, taký dlhý chlpatý, od hlavy po pety. Dajte nám oriešky, dajte nám jablčka, budeme vás chváliť, že ste vy dobrúška. Dajte nám, čo nám máte dáti, lebo nám je zima pod okienkom státi. Ja som malá vinčovnička, nesiem šťastie do košíčka. Vinčujeme smelé, všetkým veselé, v sedliakom vlece, plné na plece, pastierom kaše, kravám paše, sviniam žaľu, nech tučné budú. Ja som malá vinšovnička, šťastie, zdravie praje.
Keď mi dáte makovníčka, veselo si zajem. Keď len kúsok posledný, poviem prosbu takú. Majte toľko šťastných dní, čo v ňom bolo maku. A ja, malý vinčováčik, vinčujem vám za koláčik. Korunku mi dajte, s Bohom ostávajte. A ja, malá vinčovnička, pýtam si ja do košíčka. Ak mi dáte, tak mi dajte, dlho ma tu nenechajte. Za koledu ďakujeme, šťastie, zdravie vinčujeme. Že vy ste nám zdraví boli a na rok sa polepšili. Takto Bože daj, takto Bože daj. Vinšujeme vám tieto výše, na môj pravdu nevieme ište. Ani vyšovať neprestaneme, pokiaľ niečo nedostaneme. Pochválený buď Ježiš Kristus. Strúnka, strúnka, zelená jablonka, tam sú dvaja pastuškovia, jedia kašu zrnka. Anjel kým priletel, tak im odpovedel, že sa Kristus Pán narodil, aby každý vedel. Oni nemeškali, rýchlo pospeškali, pyroženky, paroženky Pánu Kristu dali. Jak si krásne je zvoniatko vprostred biedy, ubožiatko chrén s tebou tadáme, dary ti skládáme. Ja ti nesem dve kozičky, ty ti zohriachu Ježiši. Ja za stopku mliečka, pitíky kvetička. Milí Gaza, prišli sme k vám, šťastie, zdravie, vinšovať vám. Šťastie, zdravie, dlhé roky, nech sú šťastné vaše kroky. Pochválený buď Ježiš Kristus. My tria kráľa, prišli sme k vám, šťastie, zdravie, vinčovať vám. Šťastie, zdravie, dlhé roky, zďaleka sú naše kroky, zďaleka je myseľ naša, do samého Betlehema cesta naša. Keď sme do Betlehema prišli, tam sme Ježiška našli. A on sa v chudobe narodil, aj sám seba uponížil. Aj my tiež tria ponížení, odpuste nám naše viny, že sme vás prišli unúvať, šťastie, zdravie vinšovať. Vinčujeme šťastie, zdravie, hojné božské požehnanie, jak na roli, tak na statku, na lúkach aj na pasienku. My vám to ze srdca prajeme a po smrti nebo večné. Pochválený buď Ježiš Kristus.
Drahí bratia a sestry, milí priatelia, z celého srdca sa chcem poďakovať všetkým týmto úžasným muzikantom, spevákom, speváčkám, všetkým tým, ktorí naozaj dali svoj čas, svoje talenty, svoje srdce do tejto jasličkovej pobožnosti. A tak sme si mohli navzájom zaželať pokojné a požehnané Vianoce. Som veľmi vďačný, že ich tu máme vo farnosti, že sú tu medzi nami a že ich tu máme stále takých originál Tierchovcov a že aj na tejto krásnej pobožnosti, ktorú sme teraz mali, že mohli sme osláviť Pána Boha. Odmeňme ich, prosím, všetkých potleskom. Ďakujem aj všetkým vám, drahí priatelia, bratia a sestry, všetci, ktorí ste prišli sem na Jasličkovú a želám vám krásne a veselé Vianoce. Teraz vám dám požehnanie so sviatosťou oltárnou. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Ty si nás uznal za hodných, tajomnej a nevyslovnej hostiny. S radosťou sme prijali duchovné dary, ktoré sám predkladáš. A preto spievame za neho hymnu z víťazstva. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Dal si nám nebeský chlieb, jedli sme chlieb anielov. Prijali sme chlieb dobrorečenia, tvoje oslávené telo a tvoju predravú krv. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Ty si nás urobil hodnými mať účasť, náš Spasiteľ, na tvojom tele a krvi. Ty si sa vedel zmocniť našich srdc. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Ty si ustanovil túto posvetnú večeru, aby si dal sa za pokrm všetkým veriacim. Nech nik neodmietne tvoje pozvanie, ale nech sa všetci priblížia a kláňajú sa ti, kráľ slávy. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Dobrorečme Pánovi, že urobil veľké veci na celej zemi. Chválte Pána všetky národy, plesajte spravodlivý Pánovi. Pre vás je telo a krv Kristova. Vzdávame ti vďaky, Kriste, Bože náš. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.